Ahojte všetci, ja som Tomáš Kulich zo spoločnosti Vacuum Labs a začnem tak, že vám predtým, že vám predstavím prednášku, tak vám poviem niečo o nás. Len čo sa mi podarí vidieť slide. Super. Takže sme spoločnosť, ktorá robí hlavne webové aplikácie. Náš typický projekt má okolo 5 až 50 tisíc riadkov kódu. Predstavte si pod tým, čo chcete. Milujeme responsívne single page aplikácie, to znamená aplikácie, ktoré sa vám pri prvom lode stránky komplet natiahnu do browseru a potom už komunikujú so serverom iba nejaký minimálny dátový tok bez prenášania nejakého vyrenderovaného HTML. Rozrastáme sa, takže pokiaľ máte záujem o takúto robotu, príďte nás pozrieť na pohovor. A čo je zaujímavé pre tento talk, že píšeme pomerne malé množstvo testov, zaujímavé to, ako máme codebasy. To keď väčšinou o niekomu poviem, tak tá reakcia je asi takáto, že pre Boha chalani, ako môžete. No a ja im na to vraním, že to nebolo vždy tak, že my sme mali také obdobie, keď sme testovali ako pomerne veľa. A dokonca sme robili všetky také tie veci, že sme písali testy pred kódom a mali sme to pekne zintegrované, continuous integration, testy naviazané na puše do master branche, proste nádhera. No a napriek tomu sme to z nejakého dôvodu opustili a dneska testujeme pomerne málo teda. A sme tak produktívnejší a spokojnejší a šťastnejší. A mali sme nedávno takú ako diskusiu s kolegami, kedy sme sa tak obzerali do minulosti a riešili sme, že prečo to tak vlastne je a ako sa to mapuje na všetky tie veci, ktoré vám hovoria o testovaní normálne. No a tak vznikla táto prednáška, konečne sa dostávame k názvu, takže testovanie a lži. Alebo teda alternatívny názov, že čo by som chcel, aby mi niekto povedal o testovaní 3 roky dozadu. Alebo ešte alternatívnejší názov, prečo nie sú vo Vacuume testy. A nebude to taká úplne informatívna prednáška, bude to rant. Keď ja snažím vyhejtovať všetky tie lži, ktoré sa o testovaní podľa mňa, teda z môjho pohľadu šíria normálne, začneme lžou číslo 1. Ak nebudete testovať, budete trpieť. No, tá argumentácia, ktorú typicky počujete, vyzerá nejako následovne. Ne? Že váš kód má desiatky features. Teraz, keď máte desiatky features a refaktorujete ten kód a každý potrebuje nejakým spôsobom ten kód niekedy refaktorovať a upratať, tak ako vy viete, že pri refaktoringu feature X nebreaknete nejakú feature A, ktorú tam máte? A teraz, ako pre Boha môžete takto žiť, hej, tak to alebo nerefaktorujete a to je zle, alebo refaktorujete a to je tiež zle, lebo neviete, kedy ste vlastne čo pokazili, hej, a ako sa vôbec vlastne vyspíte, hej, s takýmto prístupom k životu. No, kde má na to argumentácia problém, hej? A to je to presne tu, ten bod 2 a 3, že prečo by som pre Boha pri refaktoringu feature X mal breaknúť feature A? Hej? A ja viem, že on sa to občas stane aj v lepších rodinách, ale keď sa to stáva veľmi často, tak nie je to práve tak trochu znakom toho, že to, čo píšem, je proste nejaký bordel, nejaké špagety. Ja nemal by som ako prvé spraviť to, že upracujem tie špagety. Lebo vy môžete zobrať hnusný kód, kde všetko súvisí so všetkým a zmeníte riadok kódu a netušíte, či ste teraz akože vypli registráciu alebo zapli admin screenu. Problém je, že keď budete takýto kód testovať, tak to, čo robíte, je, že síce riešite symptómy, ale neriešite ten skutočný problém a to je to, že ten kód je hnusný. Takže rada je, nepíšte špagety kód, budete potrebovať menej testov, ak ich budete potrebovať vôbec. Rich Hickey povedal takú peknú vec, že dobrý dizajn je o tom, že sa snažíte oddeliť veci od seba nejakým spôsobom, hej? Separovať tie veci. Čo sa tým myslí v praxi? Pár takých príkladov. Také samozrejmosti z bežného sveta, ale akože veľmi pekné a veľmi hlboké podľa mňa akože architektonické rozhodnutia. Napríklad, ako servujete z webového sveta, hej? Teda obsluhujete HTTP requesty. Každý request obsluhujete samostatne. To vám dáva krásnu garanciu, že to, čo s vašou stránkou práve robí Janko, vôbec neovplyvňuje to, čo s vašou stránkou bude robiť Anička. To je silná garancia, bez ktorej by ste sa asi zbláznili v normálnom živote, hej? Ďalšia vec, kontrolery sú nabindované typicky, v typickom webovom frameworku, teda, na nejaké URL patterny. To znamená, že keď niekto robí request na URL-ku /users, tak viem, že to bude obsluhovať presne tento kontroler a žiadny iný. A ten kontroler bude žiť v izolácii od iných kontrolerov a iných URL patternov, ktoré v tej aplikácii mám, to je perfektná vec. Analogia do single page sveta, Fluxovský store, ktorý updateuje vždycky nejakú veľmi konkrétnu aplikáciu, veľmi konkrétnu časť aplikačného stavu. Tak hej, tie story si by design vlastne nekafrú do kapusty a nesnažia sa updateovať nejaké veci naraz. Z operačných systémov, izolácie procesov, z
z transakcie v databázach. To sú všetko pekné príklady toho, ako sa podarilo niečo odizolovať, hej? Ako viem, že to, že sa SSH-čkej na vzdialený server, tam nezhodí nejaký Nginx, ktorý mi tam beží, hej? No ako to viem? No tak, že sú dva rozdielne procesy. A verím, že tie procesy, verím, že Linux to spravil dobre, hej? V tom Linuxe. A že tie procesy bežia naozaj izolovane a že jeden nemá vplyv na ten druhý. To sú všetky pekné príklady toho, ako sa v tom existujúcom funkčnom IT svete podarilo niekomu ako odseparovať, oddeliť nejaké veci a tým kúpil nejaké záruky pre toho kódera. A vy by ste mali vo svojich aplikáciách hľadať takéto záruky tiež. Dobrý dizajn je vtedy, keď sa vám podarí rozdeliť tú vašu aplikáciu naozaj na nejaké features, ktoré budú žiť relatívne nezávisle. Vy sa nebudete báť refaktorovať tie veci nezávisle. Takže to je jedna vec. Lož číslo 2 je toto. Viete, čo je toto? Videli ste to niekedy? Tomu sa hovorí testing pyramid. Hej, a hovorí to o tom, že koľko akých testov by ste mali mať v aplikácii. Že najviac by ste mali mať nejakých unit testov. Hej. Potom menej máte nejakých funkčných a integračných testov a úplne najmenej máte ľudského testovania. Iba jedno oko sa pozerá na celú túto vec. Hej. A toto je vraj teda dobré. A potom existuje aj taký antipattern, ktorému sa hovorí, že cone, alebo nejaká taká zmrzlina, budem to volať, hej. Toto je teda údajne zlé, hej. To je, že najviac máte tých manuálnych testov, potom tých funkčných, integračných máte menej a úplne nemáte unit testov. To je zlé, hej. Toto nemáte robiť. No a teraz, že ja tvrdím, že obidve tieto veci sú zlé. Že ani jedna není dobré. A predtým, než vám poviem, čo si myslím, že je dobré, tak trošku filozoficky, že ako vôbec poznáte, čo je to dobrý test? No, ja som si definoval pre účely tohto bloku také, že zbytočnosť testu, čo vyrátate tak, že si vezmete, že ako veľmi meníte ten kód, ktorý je vlastne tým testom testovaný, a to dáte do zlomku s tým, že ako často musíte meniť ten samotný test. Hej. A teraz, keď vám to vidie, že to je 0, tak to je akože super, hej, takže ten test nie je vôbec zbytočný, ale má nulovú zbytočnosť. Keď vám to vidie, že 1 alebo 100%, tak to znamená, že ten test má 100% zbytočnosť a je vlastne úplne na nič. No, a toto je teda nejaká veľmi hrubá teória. Teraz, aby sme si to vedeli nejako predstaviť, tak dám dve ukážky. Toto je kód ECMAScript 6. Je to konkrétne nejaká reakcia komponenta. Komponenta napísaná v jazyku React, vo frameworku React. Tu vidíme nejakú ES6-kovú klasu, ktorá extenduje teda React komponent. Má tu jedinú public metódu render, ktorá vo výsledku vráti nejaké divko, ktoré vo svojom vnútri má nejaký span a subkomponent. A teraz, keď mám takýto komponent, ktorý som si takto napísal, tak toto je spôsob, ako ho môžem otestovať. Urobím nejaký druh renderu toho komponentu. Toto mi vyrenderuje ten komponent v nejakej takej symbolickej reprezentácii. Nesnaží sa mi ho to narvať do browserovského domu, ale vyrenderuje mi ho to ako pre nejakú symbolickú objektovú reprezentáciu. A následne, keď mám tú symbolickú objektovú reprezentáciu, tak môžem expectovať, že tá vec, ktorú mi tu vyrenderovalo, top level je to nejaký div. A ten div má vo svojom vnútri nejaký span s nejakým class name-om a nejaký subkomponent. Takto sa testujú reakcie komponenty. Je to úžasná ukážka toho, aký je super React, že to vôbec viete zapísať a že to viete zbehnúť na servery bez toho, aby ste museli púšťať nejaký headless browser, ktorý je naozaj ten browser. Čo je na tom smutné, je, že tento test vám je úplne na nič. Tento test na tejto škále, on padá niekde úplne sem, on má vanity nest prakticky 100%. Hej. Keď sa na to pozriete, ako skoro vždy, keď budete meniť túto vec, tak budete musieť zmeniť aj ten test. A tam skoro není si čo predstaviť, čo by ste tak mohli chcieť zmeniť na tom kóde, aby to nenasiahlo aj ten test nejakým spôsobom. Hej. No, z úplne iného konca škály, toto je Facebooková immutable mapa a test priamo vykradnutý z immutable.js. Hej. Veľmi jednoduchý test, vyrobím si mapu, tá mapa sa, je to tá immutable mapa, ktorá sa inicializuje normálnym javascriptovým plain objektom. Následne si ju teda uložím do premene a môžem expectovať, že má size 3, ako inak, pod future malé a sa skrýva veľké a hej, a tak ďalej. No, toto je test, ktorý je podľa mňa úplne mega. Ten test má úplne akože vanity nest 0. On je 100% useful, pretože Facebook môže následovné 3 roky sa hrať s tým, že ako presne tie immutable fungujú, môžu tam optimalizovať či už výkon, alebo memory consumption, ktorý je spojený s nejakým tým immutability overheadom a tak ďalej. Ten test bude stále platiť takto, ako je.
Takže toto je niečo, ako podľa mňa teraz poznáte dobrý test zo zlého, čo z toho vyplýva, že veľkým developeri sú leniví, hej, lebo sa im nechce udržiavať tie testy, ktoré sú náročné na udržiavanie a píšu len tie, ktoré sú ľahké na udržiavanie, hej? No. Tak áno, sme leniví a koniec koncov, keď ste náš klient, sú to vaše peniaze, ktoré míňame na tie testy, takže chápete. Ale nie je to len o tom. Hej. Čiže vy keď sa na tento test pozriete a keby ste poprosili nejakého developera, ktorý teda s nami bol už v čase, keď sme robili taký ten testing big time a povedali by ste mu, že napíš takýto test, tak on vám povie, že to nespraví, ale nie preto, že lenivý, ale preto, že ten test nič netestuje, ako sa u nás hovorí, hej? Tak rozmohlo. No čo to znamená, že nič netestuje? Ten test strašne priamočiarým spôsobom spĺňa presne to, čo ten kód píše, hej? Ten test je také 100% zrkadlo toho kódu. A ani sa za to nehanbí, hej, ešte dokonca akože to syntakticky, tie dva riadky sa tu úplne opakujú. Ten test ako keby sa pozeral na ten kód z toho istého uhlu pohľadu, ako to robí ten kód samotný a tým pádom neprináša nejakú novú informáciu a je zbytočný. Hej. Na druhú stranu tento test, ja vám garantujem, že keby ste si pozreli zdrojáky tých Immutable.js, tak vám bude sakra dlho trvať, kým pochopíte, že tá mapa, keď ju vytvoríte takto, tak naozaj bude mať tieto properties. Hej. To je vlastnosť, ktorá, samozrejme, že ju chceme, lebo keby tá mapa tie properties nemala, tak by to bola asi nejaká naprd mapa, hej? Nakonáš by nám bola mapa, ktorá mi stráca hodnoty, povedzme. Ale pochopiť to z toho kódu, že tá mapa naozaj funguje tak, tam je kopa nejakej bitovej mágie, hej, ktorá sa snaží proste šetriť miesto, optimalizovať rýchlosť a tak ďalej, hej? Kým pochopíte, že takáto jednoduchá vlastnosť platí, tak sa riadne zapotíte z toho kódu. A práve preto je to dobrá vec, ktorú treba otestovať. Lebo sa to ľahko vyjadrí, ale nie je to triviálne viditeľné z toho kódu. To je nejaký funky invariant, hej? Funky vlastnosť. Čiže áno, sme leniví, ale nie je to len o tom, je to aj o tom, že tie dobré testy vám nielenže vás stoja menej práce ich udržiavať, ale vám ešte dajú viacej hodnoty. Oni lepšie potestujú ten kód na konci dňa, ako tie vanity testy. Nie je to vždycky tak, ale z mojich skúseností je to skoro vždycky tak. No a teraz v tejto kategorizácii, že kam padajú také typické unit testy, hej? No unit testy padajú sem, bohužiaľ, hej? Oni sú akože hodne na nič. Prečo je to tak? No, čo už chcete refaktorovať na unite? A teraz môžete mi povedať, tak chcem premenovať lokálnu premenu, hej? Alebo chcem for cyklus nahradiť za map, alebo filter, alebo proste nejakým spôsobom skrášiť ten kód. No, vo vacuume máme systém code reviews. To znamená, že keď sa váš unit dostane do master branche, vidíte, tak už musel prejsť nejakou kontrolou kvality, nazvem to, a takýto trápny refactoring, takýto low-hanging refactoring, je už dávno v tom unite spravený. Ne? Všetko, čo si v tom unite mohli si takéto jednoducho spraviť, bez zmeny API toho unitu, je už spravené. Ten unit je v master branchi a ostane v master branchi až do okamihu, keď niekto nepríde a zásadnejším spôsobom neprekope ten produkt alebo nejakú jeho feature. Pri tom zásadnejšom prekopávaní sa nerefaktorujú unity. V tej sa unity zahadzujú, brutálne sa vraždia a ich vnútornosti sa používajú na tvorbu nových unitov. Hej, ale skoro vždycky to mení API tých unitov. To je dôležité, hej? Väčšinou prerozdeľujete, čo je koho zodpovednosť. Funkcie potrebujú nové argumenty, ktoré predtým nepotrebovali, alebo naopak nejaké argumenty sú im už zbytočné a tak ďalej. V okamihu, keď ten unit zabijete a vyhodíte, môžete spolu s ním zabiť a vyhodiť aj testy. A preto ten pomer pre tie unit testy vychádza veľmi zle a preto si myslím, že unit testy sú veľmi zlým podkladom pre tú pyramídu. Hej? A nemyslím si, že by malo byť najviac v tom projekte. No, a čo z toho celého vyplýva? Čo máte chcieť? Máte chcieť pyramídu, alebo máte chcieť ten kornútok, alebo nejakú venušu, hej, ktorá má najviac materiálu v strede? No, odpovede, že nemáte chcieť nič. Ako píšte užitočné testy, ktoré vám pomôžu. Čo, nepáči sa venuša? Chcel som to dať kamzík, ale nenašiel som dobrú fotku potom, tak to skončilo takto. Píšte užitočné testy, ktoré vám pomôžu a nechajte sa prekvapiť, aký tvar z toho dostanete. Lebo ja som presvedčený, že ten tvar závisí nie od nejakej dogmy, ktorú si niekto povedal, ale to závisí od vašich konkrétnych nastavení, hej? Ako veľmi kritický jeden projekt na potenciálnu chybu a tak ďalej. Hej? Nesnažte sa vtesnať do nejakej ako náboženskej ideológie, že tých testov má byť
niekoľko a majú byť zaradené v nejakej štruktúre. Takže toľko k tej druhej lži. Toto je zaujímavá vec. Ja som počul už niekoľkokrát, že ako ľudské testovanie, že to je ako podradná činnosť a že ako to môžete zamestnávať ľudských testerov. Čo to je by the way robíme. No, ja vám poviem, že ja milujem API v úvodzovkách ľudských testerov. Pretože človek, to je taká vec, ktorej poviete, že teda prosím ťa, potestuj mi tie nové features, ktoré sme včera dokodili. Alebo mu poviete, že prosím ťa, ja som včera akože veľa refaktoroval, tak prosím ťa, preklikaj to tak zhruba celé, hej, či to ešte funguje. A toto mu poviete, a toto mu môžete povedať hocikedy, či ten projekt je proste malý, stredný, veľký. Toto vždycky funguje, hej. Toto je API, ktoré ani raz nemusíte zmeniť. To znamená, že tie ľudské testery sú naozaj niekde tu. Oni fungujú úplne krásne, univerzálne. No a samozrejme, keď to niekomu poviete, tak áno, ale ľudské testery sú drahí. Hej, tým musíte platiť za svoju prácu, a to je pravda. Ale takisto musíte platiť za svoju prácu kóderom. A teraz v okamihu, keď máte ako veľa tých vanity tests, hej, to sú tie, ktoré musíte refaktorovať vždycky, keď meníte aj ten kód, tak je otázka, čo vás vlastne na konci dňa vidie vlastnejšie. Hej? Či ten tester, ktorý to vie vždycky preklikať, alebo ten programátor, ktorý musí vždy znovu a znovu a znovu upravovať nejaký vanity test. No, naopak, ak sa nejaká feature nezmenila, ak ste ju nerefaktorovali, ak ste ju nechytili, tak sa pravdepodobne aj nemala veľmi ako pokaziť. Hej? Zase to, čo som už pravil, akože ak sa vám to stáva, ak sa vám stáva, že zmeníte nejaký kód a vlastne nevidíte, čo všetko to mohlo spraviť na tej vašej aplikácii, tak pravdepodobne je niečo zlé. Niečo zásadnejšie ako len to, že vám chýbajú testy. No a či je to podradná činnosť, tak podľa mňa určite nie viac ako toto. To testovanie je pomerne náročná záležitosť. Hej? Ako keď chcete nejakým kreatívnym spôsobom rozbiť tú aplikáciu, to častokrát obnáša, že ten človek musí mysleť aj na vec, na ktorej ten kóder zabudol, povedzme, hej, tak. Dobre. Lož číslo 4. Toto je podľa mňa najhoršia vec, ktorá sa hovorí a je to tá najviac zavádzajúca záležitosť. Pretože hovorí sa, že testy sú fresh a cool a mali by ste testovať. A zároveň sa s tým hovorí, že upfront design vašej aplikácie to je ako niečo, čo sa robilo v 90. rokoch a pod tým si treba ako predstaviť niekoho ako kresliť nejaké UML-ko, ktoré je ako zúfalým spôsobom otrhnuté od reality a tí kódery sa mohli smejú, že ha, to si tam ako management kresliť nejaké UML-ka, čo tí vedia, hej, ten náš kód už je niekde úplne inde. Tak kvôli takýmto veciam sa design strašne teda sprofanoval v 90. rokoch a pretrvalo to dodnes. A ešte sa hovorí taká zaujímavá vec, že keď dostatočne dlho refaktorujete, v čom vám teda práve pomáhajú také tie testy, tak vy ten dobrý dizajn času nájdete, takže vlastne netreba sa akože stresovať s tým, že vymýšľate dopredu, proste si len počkáte. No, môj názor, absolútne naopak. Hej. Najdôležitejšia vec, ktorú potrebujete na tej aplikácii, je dizajn. Bez dizajnu vyvestujete strašne veľa času na to, že budete písať zbytočný kód, budete robiť zbytočné chyby. Hej. Vy tie chyby možno odhalíte a opravíte tými testami, lenže tie chyby tam možno vôbec nemuseli byť, keď si to dobre navrhnete. A čo sa týka toho hľadania dobrého dizajnu refaktoringu, on to mi príde ako, že sa hráme nejakú slepú evolúciu. Hej, ja si myslím, že sme proste inteligentné ľudské bytosti a máme naviac, ako len proste náhodou skúšať, kedy to už sadne. No. Čo je to dobrý dizajn? Ja to slovíčko častokrát akože veľa spomínam a už vidím, ako sa ma to niekto spýta, hej, tak ja sa rovno skúsim akože načkrtnúť, že ťažko povedať, hej, pretože dobrý dizajn to je pre každý projekt asi niečo iné a ťažko dávať nejaké všeobecné rady o tom, že ako to robiť, hej, to pôjdenie. Ale poviem nejaké veci, ktoré sa mi zdajú pomerne univerzálne a ktoré nám vo firme hodne pomohli, keď sme začali robiť. Takže jedna rada, že píšte viacej funkcionálneho kódu. Vyhýbajte sa side effectom. Čo sa nie vždy dá, hej, pretože ak raz potrebujete poslať e-mail, tak potrebujete poslať e-mail a nič s tým nespravíte. Ale keď sa nedá vyhnúť side effectom, tak sa skúste aspoň oddeliť tú časť tej funkcie, ktorá robí tie side effecty, od tej časti funkcionality, ktorá ráta, aké side effecty sa vlastne majú spraviť a čo sa má spraviť s tou návratovou hodnotou, až ju obdržíte z toho serveru. Hej. Nemutujte globálne premenné a nemutujte ani inštančné premenné objektov. Ideálne. Hej. Inštančná premenná objektu je vlastne globálna premenná pre všetky metódy, ktoré ten objekt má. To znamená, že to nie je oveľa lepšie ako mutovať globálnu premennú.
vyhnite sa komplexným sieťam objektov. V okamžiu, keď máte akože milión kolaborantov, ktoré každý vidí každého, tak tam je niečo zle. Jednoducho, používajte jednoduché koncepty. Jednoduché koncepty to je funkcia, ktorá berie argumenty, vracia čosi, nejaké hodnoty, hej? Boli by ste prekvapení, čo všetko dokážete docieliť s obyčajným listom a mapou. Druhá väčšina objektov, ktoré sa bežne píše, sú úplne zbytočné, tie objekty nič nerobia, iba nejakým spôsobom držia a obfuskujú dáta. Veľmi proposition je, že keď to budete takto robiť, tak urobíte menej chýb, budete lepšie spať a pokiaľ silou moc chcete testovať, tak to aspoň nebudete musieť mockovať všetkých kolaborátorov daného objektu na to, aby ste napísali nejaký dobrý unit test. Hej. Vaše testy budú vyzerať takto jednoducho, hej, že funkcia s argumentami má dať daný result, hotovo. Jednoducho čiste. Hej. Pokiaľ to chcete skúsiť, ale neviete ako začať, tak pár takých metarád. Naučte sa nejaký funkcionálny jazyk, ja odporúčam Clojure alebo Haskell, ktorá nám padlo, že aj Scala by mohol byť dobrý, dobrá ukážka asi. Nie preto, aby ste v tom reálne niečo vyvíjali, pretože na to asi na Slovensku nenájdete ako úplne súputníkov, ale minimálne preto, aby ste mali z toho nejaký zážitok a prišli na nejaké nové idei. Sledujte tie komunity. Odporúčam hlavne Clojure komunity, je tam strašne veľa nekonečne fantastických ľudí. Haskell komunita je na môj vkus trošku moc akademická. A tí ľudia sú majstri v tom, ako vás stratiť z tej akademickej hantýrky, ale Clojuristi sú podľa mňa absolútne fantastickí. Keď sa niečo zaujímavé naučíte, tieto idei sa skoro vždycky dajú reimplementovať v JavaScripte, v Ruby, v Pythone, v PHPčku, v hocičom, čom robíte. Hej. Nikto po vás nechce, aby ste teraz spravili ako brutálny paradigma shift, vykašľali sa na všetko, čo viete a išli robiť do nejakého úplne neznámeho prostredia. To by asi nebolo dobre. Ale tie idei sa dajú jedna po druhej implementovať. No a posledná vec. Toto som ja 3 roky dozadu a nechápem, prečo mi niekto vraví, že mám písať testy predtým, ako píšem kód. To svojím spôsobom strašne nedáva zmysel. Ne? Ak raz mám skončiť s nejakým kódom a s nejakou test suitou, ne? Čo je komu do toho, v akom poradí to napíšem? Na tom je niečo principiálne čudné. Ne? A keď pozeráte, ako čo vravia tí ľudia v tej test-driven development komunite, tak keď čím ja za tým budete rozmýšľať, tak aspoň mne to prípada takto, že čo sa deje, keď píšem ten test dopredu? Hej. Tak to, čo musím robiť, je, že musím rozmýšľať, aké unity vlastne v tej aplikácii bude mať. Aké tie unity budú mať API, akým spôsobom tie unity budú seba navzájom volať a čo bude koho zodpovednosťou. A toto je v podstate nejaký druh dizajnu, ktorý ten programátor vtedy robí. To znamená, že tak ako Agile vyhodil design zo stageu ako niečo zbytečné a potrebné, tak PDD akože otvára zadné vrátka a ten design sa naspäť vracia do hry. Okay. A ja mám podozrenie, že PDD je práve preto taký úspešný koncept, pretože núti všetkých kóderov, aj tých úplne najnedisciplinovanejších, najneporiadnejších, robiť aspoň aký taký design upfront. To znamená rozmysleť si, čo v tej aplikácii idem vlastne mať a ako tie veci budú spolu fungovať. Tomáš, to je pointa ináč. Čo? To je pointa. No. No ja chápem, že to je pointa, lenže mne sa to nepáči. A nepáči sa mi to presne z tohto dôvodu, že ja si myslím, že robiť design počas toho, ako sedíte a typujete za počítačom, je dosť neefektívne. Keď sedíte za počítačom, typujete testy, tak čo sa deje v vašej hlave, hej? Tak ľavá polka hlavy rozmýšľa, ako to syntakticky natypovať správne. Hej, pravá polka hlavy rieši Facebook, smečko, 9gag a ešte na Skype píše klient, že zase spadol server, hej. Tých 10%, čo mi ostáva, sa akože snaží robiť tú najsám dôležitú robotu na tom projekte a to je ten design. To není úplne to, ako si ja myslím, že by ste to mali robiť. Keď chcete robiť dobrý design, krok číslo 1, vzdialte sa od počítača a vypnite distraktory. Naozaj potrebujete, zúfalo potrebujete 100% vašej mozgovej kapacity na to, aby ste to robili, pretože tie projekty sú veľké, skladajú sa naozaj z množstva malých rozbitých koliečok, viacej, aj tak je ich viacej, než naraz udržíte v hlave.
Tak na čo si zbytočne obmedzovať kapacitu tým, že ešte sa snažím teda akože sedieť za tým počítačom a robiť všetky tie veci, ktoré deň nerobím. Chodite do prírody, zoberte si pero a papier, prechádzajte sa, diskutujte o tom s kolegom, postavte sa pred tabuľu, tabuľa je super vec, alebo ako Rich Hickey, ľahnite si do hojdacej siete, zatvorte oči a relaxujte. Hej, ale nesedte za počítačom pri tom. Dobre, to bola posledná vec, ktorú mám pre vás, ktorú som vás prekystanú, takže nejaký summary na záver. Celé testovanie je o racionálnych rozhodnutiach. Nie je to žiadne náboženstvo. Testy slúžia na to, aby vás urýchlili, aby vám umožnili dať rýchlejšie, kvalitnejší kód. To znamená, že robte veci, ktoré dávajú zmysel. Nestačte sa vtesnať do nejakých polonáboženských ideológií. Naučte sa rozlišovať dobré testy od zbytočných testov a pripustite, že nie všetko sa dá testovať tými useful testami. Čo nie je nutne znamená, že tie vanity test nechcete. Ak robíte mission critical projekt, tak to možno je pre vás ekonomické písať všetky testy. Možno nie. Treba to odskúšať. Treba si to rozmyslieť, ako to vychádza pre váš konkrétny projekt a netreba sa snažiť za každú cenu vtesnať sa do nejakej testing pyramid alebo testing cone. Uvidíte, s čím skončíte. Možno to bude venuša. Adaptujte sa, pridávajte, ubírajte testy tak, ako to potrebujete, tak ako vám to dáva zmysel. Naučte sa dizajnovať a naučte sa rozmýšľať o kóde predtým, ako ho naozaj napíšete. Hej, v kľude nevyrušovaný urobiť si v hlave nejakú mentálnu mapu, ako vlastne idem postupovať. Robte code reviews, fantastická vec, uľahčí vám to kopec zbytočného refaktoringu a kopec zbytočných chýb neskôr. A posledná vec, najmite ľudských testerov, buďte pri tom vyberaví, to testovanie naozaj nie je jednoduchá vec. Vyberte si dobrých testerov, skúste ich motivovať, kúpte im proste veľké slúchadká, nech si môžu pustiť riadny metal do uší, ak budú testovať. Challengeujte ich, aby rozbili vašu aplikáciu. Budete prekvapení, až všetko prídu. Prídu na veci, ktoré by v živote kodera nenapadli, na ktoré by koder v živote nenapísal jedný test. Dobre, that's it. Úplne na záver mám pre vás ešte jeden oznám. Organizujeme v novembri konferenciu Reactive 2015, na ktorú ste všetci pozvaní. Máme tu nejaké promokódy, Janovi Suchalovi som dal nejakých pár zľavnených diskov, takže pokiaľ chcete, tak nám napíšte, alebo si kúpte lístok, alebo niečo. Šírte nás dobre slovo. Máte šancu stretnúť fantastických speakerov, naozaj máme vynikajúcich speakerov, ktorí vyrobili asi tie najznámejšie tooly, ktoré existujú dneska v javascriptovom svete. A that's it. Ďakujem za pozornosť, teším sa na otázky. Prečo si nenahráme seleniové testy testerom? Je to tým, že na väčšine našich projektov sa nám veľmi často mení aj frontend. A príjem stále jednoduchšie to toho človeka nechať preklikať. Ale ja úplne uznávam, že v okamžiu, keď si ten frontend zastabilizuje na nejakom projekte, tak mi to dáva ako naprostý zmysel. A robíte to? Doteraz sme to nikdy nerobili. Ako doteraz to bolo vždycky tak, že v okamžiu, keď ten projekt bol dostatočne veľký a dostatočne sa zastabilizovalo to, ako vyzerá ten frontend, tak tam zrazu akoby nebolo čo testovať. Toto neboli tie chyby, ktoré sa diali. Nikto im nesil potrebu to spraviť. Čiže diali sa úplne iné chyby iného druhu. Diali sa chyby v nejakom backgrounding, processingu a takéto veci. Ale ako vravím, ja nemám na to nejaký akože a priori názor. Keby sa nám teraz stávalo, že ten frontend sa rozbíja veľmi často, tak to určite spravíme. Pravil si na začiatku, že mali ste continuity integration testy zbehli, keď si pušil do Mastra, teraz to neviate, to je veľmi užitečná vec, to stále. Stále máme, dobre, otázka bola, či už nemáme to, že keď pušíme do Mastra, tak zbehnú testy. A že to je veľmi užitečná vec, bolo povedané. Máme to stále, len tá test suite už zďaleka není taká bohatá, ako by veľa kedysi.
Čo naozaj tam máme akože tých pár testov, ktoré testujú takéto také nejaké nemeniace sa jadro tej aplikácie, ktoré veríme, že ten zákazník ani asi nikdy nezmení, lebo to by bola, to je tá najviac vec, ktorú má. A všetko ostatné riešime tým ľudským testingom. Áno, máme code reviews a hej. Takouto formou robíme. Hej. Ako na to, toto je práve dobré, že keď robíš potom niekomu akože code review, tak vlastne vidíš priamo, že na tom kóde behajú testy a tým pádom nemôže byť akože úplne zlý. No ale to je akože len taká nutná prekvista, aby som ten pull request začal čítať. Áno? Prepáč, nerozumiem. Môžeš zopakovať? No, chalani, skúšam to, skúšajte. Tak, a skús. Mňa zaujímaš, akou metodikou, akým spôsobom vývoja funkujete. Keď sme si povedali, že ešte správo, že agile a testy a tieto veci nie sú až také efektívne, čo akým nie sú. A mňa zaujímavé, akým spôsobom funkujete, či to je nejaký spôsobom. Jasné. Tvrdíme klientom, že to je teda agile, lebo je to najbližšie k realite. Ja neviem, je taký nejaký vacuum agile, hej? Ako to vyzerá v praxi, čo si sa tým treba predstaviť? Je to princíp agile v tom, že máme nejaké šprinty a tak ďalej. To, čo nemáme, je testovanie a naopak to, čo máme, je hodne veľa takej design roboty. To znamená, že keď je nejaká feature, ktorá není ako úplne triviálna, ako ju spraviť, tak tam vždycky akože niekto strašne dlho rozmýšľa, čo s tým, potom si dáme v nejakej zasadačke nejaký meeting, kde ten človek akože prezentuje, ako by to asi mohlo vyzerať. Z pravidla sa potom nejakú chvíľu diskutuje, že prečo takto, aké to bude mať výhody, nevýhody do budúcna, čo všetko tým ohrozujeme, o čo sa potenciálne ukracujeme, čo sa nám bude ťažko robiť, keď to takto navrhneme. Toto som nikde teda večer ale nevidel, že by sa dialo, ale ako predtým, než si tú úlohu niekto naozaj naestimuje a vezme, tak tam prebieha takáto fáza, že čo to vlastne znamená spraviť tento task. Áno? Aký je výstup tej dizajnovej fázy? Čo je výsledok? Áno, výsledok je veľmi neformálny. V podstate ide o to, že sa presvedčíš o tom, že človek, ktorý to ide implementovať, rozumie tomu, ako to ide implementovať. A to neznamená, že vždycky, akože my niekedy nakreslíme nejaký ten diagram a popíšeme k tomu nejaké veci, len nie je to ani pravidlo a ani keď to robíme, tak to nedodržíme nejakú striktnú level semantiku. Je to naozaj zamerané na to, aby bola istota, že ten kód rozumie svojmu tasku. Áno? Ako sa vývoj testovania odrazil na produktivite a chybovosti? Áno. Ako sa tá naša krivka, ten vývoj testovania odrazil na produktivite a chybovosti? No. Podľa mňa veľmi dobre. ako strácame oveľa menej času tým, že teraz ako prispôsobujeme nejaké testy. Máme po sebe oveľa produktívnejší pocit. A tie chyby to je také subjektívne. Ako ťažko o tom hovoriť, ale nemám pocit, že keď sa aj nejaká chyba nájde, hej, teraz v projekte, ja si vždy kladiem otázku, že keby sme mali na toto test, alebo keby sme mali tento kód potestovali, testoval by som toto práve? A väčšinou tá odpoveď je, že nie. Toto by napravdepodobne ani neapadlo testovať. Tie chyby sú niekedy tak zapeknité, že to ako... Ne? Tak častokrát to súvisí s tým, že na Internet Explorery 9 sa niečo správa nejako a človek sa tak úplne neráta, hej? A toto určite nie je, čo odhadíš jedný testom. Test, takže aj si to tak nejako kategorizuješ, že teraz je tak robiť funkcionálne, alebo iba tak, aby dobre bolo... Nekategorizujem si to nejako. Pardon, áno, že keď idem písať test, či to nejako kategorizujem, že čo idem robiť, či nejaký unit, alebo funkcionálny test, alebo tak, nie, nekategorizujem. Je mi jasné, že ten test, akože
mám nejakú predstavu, že teraz tento test testuje 10 riadkov kódu a tento test testuje funkciu, ktorá volá ďalšie funkcie, ktoré volujú na ďalšie funkcie, a vo výsledku vlastne sa teraz dotýka možno 1000 riadkov kódu, hej. Tak mám takúto nejakú predstavu, ale nepíšem to do dokumentácie k tomu testu, že hej, toto je test, ktorý pretestuje akú polku tej codebasy. Asi tak. Ani to nemáme nejako podelené v učerných foldroch. Testy. Just testy, hej. Nestáva sa to, že design musíš meniť počasie, že ten, čo si navrhol, že design to troška neaktuálne, že to je troška ono. Design, myslím o ten design programátorský, hej? Povedal, že ten design je dôležitý, ale vy ak raz spravíte design, tak počas môžete meniť. No, to je práve podľa mňa... Áno, pardon. Dobre, kričte na mňa, keď to zabudnem, lebo... Hej, otázka bola, že či keď spravíme design ako tej aplikácie, tak či ho už potom nemeníme počas vývoja aplikácie. No, ako ten design by mal robiť niekto, kto dobre rozumie tomu produktu. Dobre rozumie... Špecifikácie sa menia. Vy máte tak, že raz máte špecifikácie, si myslíte, že sa nezmenia nikdy, že proste analýza prebola... Áno, áno, ja rozumiem, no. Ako, to je presne o tom, že dobrý design je hodne robustný väčšinou. A veľa toho ustojí. A nevravím, že sa to nikdy nestane sa to, ale cieľujeme práve taký design, ktorý nám v budúcnosti umožní čo najviac možných smerov, ako rozvíja tú aplikáciu, hej? Je troška robiť taký design, ktorý všetky alternatívy dáva do úvahy. Nie je to niečo, No, ako... Na široko robíte ten design. Nezdá sa mi to, hej, tak to poviem. Ako častokrát naozaj tie najsprávnejšie veci sú tie najjednoduchšie. Mám pocit. Čiže keď sa to častokrát, keď sa to dobre vymyslí, tak je to aj pomerne robustné a ani to nie je až také ťažké naklepať. Hej. Častokrát naozaj najťažšia vec na to je vymyslieť ten dizajn. A všetci máme vo firme veľkú úctu voči ľuďom, aj vo firmy, ktorí toto nejako dokážu. Lebo sme si vedomí toho, že keby sme tých ľudí nemali, tak proste chodíme rádovo viac kódu a dodávame horšie produkty. A samozrejme, že niekedy tú aplikáciu treba predizajnovať, ale to je aj o tom, akože také blbosti, hej, že sa dnešne so zákazníkom na pivo a porozprávaš sa vlastne, že komu on chce selovať ten produkt a kto sú jeho klienti a čo mu na to vravia investori a takéto veci, hej. A keď máš takéto informácie, tak častokrát máš v hlave nejaký, že čo by tá aplikácia asi tak v budúcnosti ešte všetko mohla chcieť vedieť, a dokážeš sa na to v nejaký mantinelov pripraviť. Samozrejme nie 100%, hej, ale akože dá sa veľa. Aj preto je dobré, aby ten dizajn robil niekto iný ako ten kóder, ktorý proste vidí len tú našu gyru a len tie tásky v tom šprinte a tak ďalej. Či to je aplikovateľné aj pre veľmi veľké projekty, je otázka. No, ja teda, akože v tomto som, ja som nikdy nerobil veľmi veľký projekt, hej, naozaj ako tých 50 000 riadkov, to bol náš strop. Ak je robiť nejaký dizajn dobre a urýchľuje nás to pri nejakých stredneveľkých projektoch, tak ja si myslím, že tým viac by som ho dotlačil pri veľkom projekte. Taká moja intuícia, hej. Tým menej by som chcel, aby sa to celé vyvíjalo nejakým chaotickým náhodným pohybom. A dokonca si viem predstaviť, áno, že pre fakt veľký projekt by som aj udrel nejaké to UML, aspoň v nejakej veľmi, aby sa aj povedalo, fáze, hej. Ale nešiel by som takým akože, takou agilnou anarchiou, hej, že tu máte chalani tásky na prvý šprint, idete, hej, súťaž, to spraví najviac puntíkov, graf narastá, hej. Nepríde mi tako dobrý spôsob. Ako? Čo máme testy, že čo máme najviac teda v praxi? Či to je kontroler testy alebo čo? Ako ťažko povedať, fakt sa to vyšiel od projektu k projektu, je moja odpoveď, hej? Ja ti na to ani nie takto odpovedať. Akože máme nejaké projekty, kde máme napríklad celkom nejako potestovanú nejakú background logiku tých vecí, hej? Teraz akože taká, máme jeden projekt na dva dokonca, na ktoré sme dali Firebase, neviem, či poznáte Firebase ako databázu, veľmi zaujímavá záležitosť,
bohužiaľ Firebase nemá transakcie, hej? Tak teraz si kódime nejaký vlastný transakčný mechanizmus do toho, ako taký Friday Night Project, tak ako to si môžete byť istý, že to si potestujem. Lebo nechcem stavať ako nejaký produkt na transakciách, ktorým nemôžem veriť, hej? Tak tam budú testy. To tak nejak cítim, že... Hej? Písali sme vlastnú implementáciu Immutable Data Structure do Dartu, hej? Takisto, to bol test, ktorý bol program, ktorý bol masívne potestovaný, pretože to je niečo, čo sa dá testovať a čo by sa podľa mňa malo testovať, lebo to je záležitosť, ktorú keď sa nedá do sveta ako nejaký open source, tak nechcete, už len preto, aby ste nemali blamáž, hej? A toto sú veci, ktoré sa dajú fakt potestovať, dajú sa potestovať fakt krásne. Mimochodom, to sú presne tie veci, ktoré keď vás tu presvieča, že testovať máte, tak toto sú tie exemply, ktoré vám ukáže, hej? Že aha, aké testovanie je super, hej? Tak áno, v takýchto prípadoch je a my to aj robíme. Dobre, asi vedzím, ak by to niekoho ešte zaujímalo, aby rád pokračovať v diskusii, potom dáme priestor ďalej. Ďakujem.